Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, dnes sa spoločne zamyslíme nad biblickým textom, ktorý máme napísaný v liste apoštola Pavla Efeským v 3. kapitole vo veršoch 14 až 19 takto. Preto skláňam kolená pred Otcom, po ktorom sa volá každá rodina na nebi aj na zemi, aby vám podľa bohatstva svojej slávy dal skrze svojho ducha mocne zosilnieť na vnútornom človeku, aby Kristus prebýval vierou vo vašich srdciach a vy, zakorenení a založení v láske, aby ste mohli so všetkými svätými vystihnúť, aká je to šírka a dĺžka, výška a hĺbka, a poznať Kristovu lásku, ktorá prevyšuje všetko poznanie, aby ste sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Bratia a sestry, starý hebrejský príbeh hovorí o tom, ako za rabínom, učiteľom zákona, prišiel jeden člen jeho náboženskej obce a spýtal sa: Rabi, kde je Boh? Rabín sa zamyslel a po chvíli mu odpovedal: Boh je tam, kam ho pozveš a kam ho pustíš. To isté nám hovorí, i keď inými slovami, aj apoštol Pavol. Z týchto jeho slov cítiť popri hlbokej viere aj veľký záujem a lásku k efeským kresťanom. On, veľký apoštol, na kolenách vyprosuje pre nich to najlepšie z najlepšieho. Nežiada, aby boli zdraví, šťastní, aby mali dostatok peňazí či strechu nad hlavou, čo je samozrejme tiež potrebné. Chce pre nich ešte viac. Túži po tom, aby Kristus vierou prebýval v ich srdciach, aby zakorenení a založení v láske mohli so všetkými svätými vystihnúť, aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka. Prosí pre nich to isté, čo sám dostal od Pána Boha. A o tom, čo spôsobuje, akú zmenu prináša človeku Kristovo prebývanie v ľudskom srdci, by vedeli vyznať svedectvo mnohí. Takúto zmenu vidieť zreteľne napríklad na biblických postavách, colníkoch, Zacheovi a Matúšovi, ktorí sa príchodom Pána Ježiša Krista zmenili na nepoznanie. Zacheus po tomto stretnutí vyznal: Pane, polovicu svojho majetku dávam tým, ktorí sú chudobní. A ak som niekoho v niečom oklamal, vraciam to štvornásobne. Matúš sa po stretnutí s Pánom Ježišom stal zasa jeho učeníkom, písateľom jedného z evanjelií. Kristovo prebývanie v človeku prináša rovnaké požehnanie, ako bol požehnaný dom apoštola Petra v Kafarnaume, kde došlo k uzdraveniu mnohých chorých a obráteniu celej rodiny. A podobne je i dnes požehnané ľudské srdce, v ktorom má Ježiš Kristus trvalé bydlisko. Človek, v srdci ktorého prebýva Pán Ježiš, spozná jeho lásku, ktorá prevyšuje všetko poznanie. Aká táto láska je? My zvykneme hovoriť o láske hlbokej. Hlboká láska miluje za všetkých okolností. Niečo z nej je v našich mamách.
Materinská láska vie mnoho vydržať, mnohé odpustiť, mnohé pretrpieť. Taká je aj láska Pána Ježiša Krista. Má úžasnú hĺbku. Pán Ježiš zostúpil hlboko už vtedy, keď ležal v jasliach. A ešte hlbšie, keď visel na Golgotskom kríži. A práve preto, že zostúpil tak hlboko, nie je pre neho ani jeden človek v takej hĺbke, aby k nemu nemohol prísť. Ale poďme ďalej. Ako si predstavujete, bratia a sestry, lásku širokú? Ako sa prejavuje tá? Kristova láska je tak široká, že zahrňuje celé ľudstvo. Ona nemá ohraničenie. Je taká dlhá, že nikdy neprestane. Je vysoká, siaha až do nebies a tam, do tej nadpozemskej výšky, chce Pán Ježiš priviesť všetkých ľudí. Všetkých chce urobiť Božími deťmi a dedičmi kráľovstva nebeského. Pochopíme túto lásku. Modlíme sa, aby sme ju všetci mohli spoznať. A modlíme sa aj za to, aby táto Kristova láska zapálila tú našu, aby On miloval v nás. Aby sme sa naučili cítiť Jeho radosťou a Jeho bolesťou. Modlíme sa aj za to, aby sme všetci umožnili tejto svätej, čistej Kristovej láske pôsobiť medzi nami. A aby sme aj my svojimi modlitbami pomohli iným poznať Krista a Jeho lásku. A napokon sa modlíme za to, aby sa sláva Pánova šírila na zemi. Pavol povedal, že Pán Boh môže urobiť o mnoho viac, ako my prosíme alebo rozumieme. Prosme teda za seba, za naše zbory, za našu cirkev, aby zosilnili na vnútornom človeku, aby Kristus láskou prebýval v našich srdciach. Prosme aj za tých, ktorí sú Bohu vzdialení, ktorí ho nepoznajú, ktorí ho odmietajú, ktorí jeho existenciu a moc pripisujú prírode. Prosme, bratia a sestry, za to, aby Pán Boh urobil o mnoho viac, ako my prosíme alebo rozumieme. Amen. A teraz sa takto spoločne pomodlíme. Drahý Pane náš Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za Tvoju hlbokú, vysokú, širokú a dlhú lásku k nám. A prosíme, zapál svojou láskou tú našu. Ty sám miluj v nás. Pôsob svojou čistou, svetou láskou medzi nami. A použi si nás k tomu, aby ťa skrze nás mohli aj iní poznať. Prosíme, Pane, daj, aby sa Tvoja sláva šírila na zemi aj našimi ústami a našim konaním. Prosíme aj za naše zbory, za našu cirkev, aby zosilnili na vnútornom človeku, aby si Ty vierou prebýval v našich srdciach. Prosíme za tých, ktorí sú Ti vzdialení, ktorí ťa nepoznajú, odmietajú, popierajú Tvoju existenciu. Ukáž sa im, daj sa im spoznať. Urob, Pane, o mnoho viac, ako my prosíme alebo rozumieme. Amen.
uzrel som svet, ty spieval si nado mnou. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Skôr než dýchať som smel, vdýchol si život svoj. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dá seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Tvojím som bol, o mňa si zápasil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Aj keď slabý som bol, ty za mňa si zaplatil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, konečná láska Otca k nám. Nie je tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie je tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie je tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Nie je tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nezvalíš, klam, čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť.